včera som videl na zemi v salóne mŕtvého muža. Čo to bol, hráč? Hej. Falošný? Hej. Poker? Nie, husle. Momentek, regulátorná stajňa ten včerajší urakán. Ja. Zatiaľ som ju ešte stále nenašiel. Ale. Ste asi zabudli pani, že sa tu ešte stále chystá svadba. A počul si už teda tej starej jedovitej svokre? Ale no tak, veď mi pokazíte celú svadbu a to ešte ani nezačala. Ospravedlite prosím týchto drsných, ale vyjadre statočných a poctivých chlapíkov. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem za návštevu môjho domu. Bez vás by sa to tu vôbec nepohlo. A hádam sa, čo skoro uvidíme. No to tá svadba bude vyzerať, ak k nej aj vôbec dôjde. Viete vy vlastne, aké sú družičky dôležité? Hlavnou predstaviteľkou slobodných dievok je družička, niekde nazývaná aj družica. Rozlúčka budúcej nevesty sa konala v jej rodičovskom dome a mala skôr obradný charakter. V mnohých slovenských dedinách so svojimi kamarátkami, družicami, vysypieka z rozmarínu, venčeky, svadobný stromček alebo zástavu a nevesta mala oplakávať svoje tajomstvo. Svadobný stromček, ktorý dievčatá chystali, symbolizoval slobodný stav nevesty, preto sa musel zničiť, aby bolo jasné, že už vstúpila